Nachádzame sa na Komárskeho námestí v Bratislave. Ja som tu chodil na základnú školu a pokiaľ si pamätám, vždy tu boli zaparkované autá. Našťastie pred niekoľkými rokmi si mesto povedalo, že tu má byť niečo iné a my chceme zistiť, čo tu má byť pomocou architektonickej súťaže. Dnes, keď robíme verejný priestor, nemusíme ho nakresliť na papieri a definitívne urobiť. Môžeme ho takisto testovať. Som v roku 2010 bol v New Yorku, presne toto som zažil. Testovalo sa, či niektoré kusy ciest môžu byť námestia. Robilo sa to jednoducho pomocou nátieru, mobilných kvetináčov, pomocou ich zábran, ktoré nestoja nič. Práve preto tu vytvárame dočasný priestor, ktorý bude použitý ako gastrozóna, ale bude to aj priestor určený na sedenie so zeleňou a našimi stoličkami sadni si. Keďže som architekt, tak samozrejme aj ja uvažujem o tom, čo by tu bolo najlepšie. Dôležité je upozornenie, že nachádzame sa na streche podzemných priestorov Slovenského národného divadla. To je veľmi dôležité a to je tiež limit, ktorý nejakým spôsobom určuje to, aká bude budúcnosť tohto priestoru, ale uvidíme, ako si Bratislavčanky a Bratislavčania na tento priestor zvyknú. My to budeme mapovať, budeme to sledovať, budeme sa pýtať, určite nám to aj oni povedia a podľa toho vytvoríme zadanie pre architektonickú súťaž, ktorú chceme vypísať do konca tohto roka. Tešíme sa.